Technické intermezzo. Definícia stupidity a charakteristika protagonistu. Ako to už býva, existujú dva hlavné extrémy vo vzťahu k tendencii k socializácii. Prvý extrém je jedinec, ktorý kontakt s inými ľuďmi obmedzuje na minimum a aj to minimum príšerne bolí. Druhý extrém tvoria ľudia, ktorí sú ochotní tráviť čas hocikým, len aby nemuseli byť sami so sebou. Tento jav okomentoval Aristoteles tvrdením, že človek je spoločenský tvor a pravdivosť tohto tvrdenia demonstruje fakt, že samota je naďalej vnímaná ako niečo negatívne a z tohto dôvodu naďalej mrháme časom aj financiami na nudné večierky a stretnutia. Bez ohľadu na to, či je človek pustovník alebo parketový lev, každý z nás prichádza do kontaktu s inými ľuďmi, hoci v rôznej intenzite. Je to prirodzené. Keď som chodila do školy, na jednom kabinete bola roztomilá tabuľka s nápisom: do tohto kabinetu prináša radosť každý, niekto svojim príchodom a niekto svojim odchodom. Čipola tvrdí, že človek ovplyvňuje spoločnosť aj tým, že sa jej vyhýba. To môže byť dobré aj zlé. Keď sa vyhýbam ľuďom, znamená to, že to, čo som mohla vykonať pre skupinu ľudí alebo pre jednotlivca, som jednoducho nevykonala. A to sú náklady, obetované príležitosti, takže ušlý zisk alebo strata pre konkrétneho jednotlivca alebo skupinu. To znamená, že každý z nás má v spoločnosti svoje nezameniteľné miesto korelujúce s ostatnými. Ja z činnosti alebo nečinnosti ostatných ľudí nadobúdam zisk, alebo utržím stratu a ja sama pôsobím na ostatných tým istým spôsobom. Tieto zisky a straty sa dajú jednoduchým spôsobom zaznačiť do grafu. Základný graf použitý pre tento účel vyzerá takto. Predstavme si, že tento graf sa sťahuje na nejakého Toma. Os X ukazuje zisk, ktorý Tom nadobudne zo svojej činnosti. Os Y predstavuje zisk, ktorý nadobudne z Tomovej činnosti iná osoba alebo skupina iných osôb. Zisky môžu byť pozitívne, nulové alebo negatívne a negatívny zisk bude reálne stratou. Os X vyjadruje Tomové zisky a straty. Aby sme si ujasnili samotnú koreláciu, veďme si hypotetický príklad. Tom vyvinie činnosť, ktorá zasiahne Dicka. Ak Tom nadobudne zisk a Dick naopak stratu, výsledok na grafe sa ukáže niekde v oblasti Z. Zisky a straty môžu byť zaznamenané v dolároch, v eurách alebo v akejkoľvek inej mene, rovnako však treba zohľadniť psychoemocionálny prospech a újmu. A práve tu je kameň úrazu. Ako odmerať psychologické a emocionálne aspekty prospechu a straty na základe objektívneho hodnotenia? Tieto technikálie určite znižujú presnosť merania, nejako však neovplyvňa samotnú podstatu tvrdenia. Treba mať však na pamäti, že pri posudzovaní Tomových činov treba brať do úvahy Tomov stav, ale takisto treba brať do úvahy aj Dickov stav, aby bolo možné zhodnotiť Dickové zisky, či už pozitívne alebo negatívne. Na toto pravidlo férovosti, ktoré je podstatou zdvorilosti, sa zabúda príliš často a množstvo problémov vzniká z neschopnosti jeho aplikácie. Uveďme si banálny príklad. Tom udrie Dicka do hlavy a tým nadobudne náramný pocit uspokojenia. To môže predstierať presvedčenie, že Dicka úder do hlavy veľmi potešil, ale Dick tento názor nemusí zdieľať. Naopak úder do hlavy môže považovať za nepríjemný zážitok. O tom, či bol úder do hlavy pre Dicka stratu alebo ziskom, má rozhodnúť Dick a nie Tom. Ľudské bytosti spadajú do 4 základných kategórií. Bezradný, inteligentný, zlodej a stupídny. Tieto 4 kategórie korešpondujú so 4 poľami základného grafu. Ak Tom urobí niečo, kvôli čomu utrpí stratu, pričom Dick nadobudne zisk, Tom sa zachoval bezradne a ocitne sa v poli B. Ak však Tom nadobudne zisk spoločne s Dickom, ocitne sa v poli I, pretože sa zachoval inteligentne. Ak Tom nadobudne zisk, ale Dick utrží stratu, Tom sa zachoval ako zlodej a ocitne sa v poli Z. Stupidita sa nachádza v poli S a hodnoty osy Y k nej prislúchajúce sa nachádzajú pod bodom 0. Táto skutočnosť je pretavená do 3. zákona ľudskej stupidity, ktorý znie nasledovne.
Stupidný človek je človek, ktorý spôsobuje straty inému človeku, respektíve skupine ľudí, kým on sám nenadobúda nejaké zisky, ba práve naopak môže spôsobovať straty aj sám sebe. Pre racionálneho človeka nie je jednoduché pochopiť iracionálne správanie. Svojím spôsobom je to prakticky nemožné. Každý z nás si zažil udalosť, počas ktorej o niečo prišiel a niekto iný to získal. Nech už išlo o čokoľvek, každý z nás mal dočinenia so zlodejom. Tiež si iste spomenieme na človeka, ktorý vyvinul činnosť, a to, že ju vyvinul sám, je kľúčové, nakoľko skutočnosť, že sám nič nezískal a ostatný zisk priniesol, z neho robí bezradného človeka. Občas si s nostalgiou spomenieme na to, keď niekto urobil niečo, vďaka čomu profitoval on aj my. Mali sme dočinenia s inteligentom. Vraj sa to naozaj niekedy stáva. Akože naozaj. Ale nalejme si čistého vína. Naša každodenná realita je skutku neutešená. Človek stále o niečo prichádza. O peniaze, o čas, o energiu, o radosť, o apetít, o zdravie. A najčastejšie o viacero z toho naraz. Pýtam sa prečo. Odpoveď sa skrýva v obľudnosti absurdného individua, ktoré vyvinulo tú najnepravdepodobnejšiu a najnepredvídateľnejšiu stupiditu, akú ste si dovtedy nedokázali ani len predstaviť. Dané individuum svojím monumentálnym skutkom nezískalo pre seba nič. Čo už môže mať z toho, že niekomu spôsobilo rozpaky, ťažkosti či újmu? Ako sa to dá zistiť, vysvetliť či pochopiť? Je tu iba jedno vysvetlenie. Daná osoba je stupidná. OK. Grafy sú pekná vec, ale v skutočnosti málo kto koná konzistentne. Najkonzistentnejšia skupina je práve tá stupidná. Jej členovia sa vyznačujú takmer dokonalou stálosťou vo všetkých oblastiach ľudského úsilia. Faktom však ostáva, že pre každého človeka je možné vypočítať priemernú hodnotu jeho pozície v rovine základného grafu, pričom jeho nekonzistentnosť by sa dala vnímať ako odchýlka. Aj človek, ktorý je vo svojej podstate celkom bezradný, sa môže miestami správať inteligentne a občas podľahne zlodejským tendenciám. Avšak celková priemerná hodnota jeho činnosti ho umiestni do poľa B. Aj celkové umiestnenie v rámci samotného poľa je dôležitejšie, ako sa možno zdalo. Uveďme si príklad perfektného zlodeja. Perfektný zlodej zapríčiňuje iným ľuďom straty úmerné svojim ziskom. Najhrubší zlodejov prejav je reálna krádež. Človek, ktorý vám ukradne 100 eur bez toho, aby vám zapríčinil újmu navyše, je perfektný zlodej. Vy prídete o 100 eur a on získa 100 eur. Tento fakt znázorníme 45 stupňov diagonálou, ktorá úmerne rozdelí pole Z. Perfektných zlodejov je relatívne málo. Väčšina zlodejov spadá do jedného z dvoch podpolí, ktoré vytvorila diagonála perfektných zlodejov. Podpole ZI je žiaľ zastúpené pomerne skromným počtom. Sú to jedinci, ktorí nadobúdajú vyššie zisky, ako sú straty ich obetí. Títo zlodeji majú náchylnosť k inteligencii a o čo bližšie sa umiestnia v pravej časti osy X, o to sú bližšie k vlastnostiam inteligentného človeka. Väčšina zlodejov sa však umiestní v podpolí ZS. Obete týchto zlodejov majú väčšie straty, ako sú zlodejské zisky. Ak Tom zabije Dicka, aby mu ukradol 50 eur, alebo aby strávil s Dickovou ženou nemravný víkend pri mori, môžeme si vziať na to, že Tom nie je perfektný zlodej. Práve naopak. Na našom grafe sa ocitne v podpolí ZS tesne pri hranici s rídzou stupiditou. Na to isté miesto podľa Čipolu patria generáli, ktorí pre vidinu medaile či povýšenia bez rozmyslu spôsobia svojmu vojsku obrovské straty a materiálne škody. Aj keď sa v rámci poľa Z koncentrácia zlodejov mení, stále platí, že táto kategória má svojich zástupcov rozptýlených po celom poli. Stupidní ľudia sa však zväčša koncentrujú pozdĺž jednej línie tak, ako ju máme možnosť vidieť na grafe. Odpoveď na otázku, prečo vyvoláva zimomriavky. Väčšina stupidných ľudí je neochvejne stupidná a vytrvalo spôsobuje škody iným ľuďom bez toho, aby niečo reálne získali, ako aj bez toho, aby utrpeli výraznejšiu stratu. Aj medzi stupidnými ľuďmi sa však nájdú výnimočné bytosti, ktoré nie lenže nenadobudnú zisk, ale navyše tiež výrazne uškodia samým sebe. Tieto stvorenia tvoria špeciálnu triedu superstupidných jedincov, ktorí sa nachádzajú v poli S výrazne naľavo od osy Y. Stupidita a moc. Rovnako ako aj všetci ostatní ľudia, aj stupidný jedinec má rôznorodý potenciál.
Niektorí bodci spôsobujú relatívne nízku škodu, kým iní sa môžu popíšiť masovými úspechmi v pôsobení devastačných škôd nie len na pár ľuďoch, ale rovno na celých komunitách či spoločnostiach. Deštrukčný potenciál stupidného individua závisí od dvoch faktorov. Po prvé, genetika. S dedením superstupidného génu sa stávajú elitou svojej skupiny už len tým, že prídu na svet. Po druhé, mocenská pozícia a spoločenské postavenie. Nie je nebezpečnejšieho stupidného tvora ako stupidného tvora s mocou bez ohľadu na to, či ide o byrokrata, generála alebo politika. Aspoň takto tvrdil Cipolla. Podľa Cipollu si racionálni jedinci často kladú otázku, ako a prečo môžu stupidné individuá dosiahnuť vysoké spoločenské postavenie a následne aj mocenské pozície. Predindustriálny svet rodených elít, to je stavov či kast, stabilne zásoboval mocenské pozície stupidnými ľuďmi, pričom svetskú moc posväcovalo duchovenstvo. V modernom svete triedy a kasty nahradili politické strany a duchovenstvo zase demokratický systém. Vo všeobecnosti sú práve voľby najefektívnejším nástrojom zaistenia stabilného podielu sigma medzi mocnými. Nezabudneme na fakt, že podľa druhého základného zákona podiel sigma vo ľudskej základne tvoria stupidní ľudia, a voľby im všetkým naraz ponúkajú veľkolepú príležitosť uškodiť úplne všetkým bez toho, aby im ich čin priniesol akýkoľvek zisk. Presne toto robia tým, že prispievajú k zabezpečeniu podielu sigma medzi ľuďmi, ktorí majú moc. Ešte raz si pripomeňme druhý zákon. Pravdepodobnosť, že určitá osoba stupidná je nezávislá od akejkoľvek ďalšej charakteristiky danej osoby. A spomeňme si naň za každým, keď nám interpretácia predvolebných prieskumov podprahovo sugeruje obraz nášho politického oponenta, jeho vek a dosiahnuté vzdelanie. Pravdepodobnosť, že akákoľvek osoba je stupidná, nesúvisí s vekom ani s dosiahnutým vzdelaním. Podiel stupidných ľudí je konštantný v každej kategórii, aj v tej, ktorá sa má považovať za elitnú. Ďakujem vám za pozornosť. Na budúce si rozoberieme dva zvyšné základné zákony ľudskej stupidity, oboznámime sa s tajomstvom jej moci a na záver zistíme, kedy ide krajina do pekla. Majte sa krásne a teším sa na budúce.